Speedway klub Žarnovica predstavil verejnosti pretekárov pre novú sezónu 2014. Nové zmluvy v nedeľu podpísali 6 pretekári za dospelých, traja za juniorov a ďalší traja nováčikovia bez licencie. V týme dospelých pre tento rok nastali aj zmeny. Takou negatívnejšou zmenou je, že v týme nebudeme mať Fritza Wallnera, ktorého už natrvalo na túto sezónu teda zastúpi Filip Šitera. Je to z toho dôvodu, že Fritz si kvôli sponzorovi musel zakúpiť nemeckú licenciu, no a nemecké licencie alebo nemecké jazdce nemôžu štartovať v Jadranskej lige. My sme sa snažili vybaviť výnimku, ale sa nám to nepodarilo, lebo slovenská stránka sa postavila proti. No, Česi by súhlasili, my tiež samozrejme, ale bohužiaľ neprešlo to, takže Fritz jedine na našich pretekoch na majstrovstvách Slovenska sa predstaví, ale v lige bohužiaľ nie. Pozitívna zmena v tejto sezóne nastala v líderstve nášho tímu. Zmluvu podpísal a stal sa zároveň aj jeho kapitánom Martin Vaculík. Tak je to určite zodpovedná úloha, pretože kapitán tímu znamená nielen to, že sa od neho očakáva asi zrejme najviac bodov. Je to aj to, že proste tí ľudia, tí jazdci v tom tíme, ich treba nejako trošičku aj mentálne aj tak im poradiť a byť takým tým oporným pilierom, no a to sa budem snažiť, takže počas pretekov maximálna koncentrácia, byť jeden tým, aby bolo ako jedno telo a proste, aby sme všetci fungovali a aby sme spolu rozdrvili každého na našej domácej dráhe. Maťo zároveň prislúbil aj účasť na obidvoch domácich ligových pretekoch v apríli a júli. Do sekcie našich juniorov okrem Patrika Búriho a Adama Čaradu tento rok sa prvýkrát vekovo prebojoval a získal licenciu aj Michal Tomka. Tak veľmi sa teším na tie preteky, keď budú to prvé moje preteky a bude to iné ako podstatne iné ako na tréningu, kde trénujem sám, tu budeme štyria, čiže to bude väčší ako boj, tak teším sa. V časti začínajúcich pretekárov bez licencie sa okrem Janka Mihálika objavili nové tváre. Syn Jana Mesiarika Braňo a Mateo Vaculíkov synovec Dávid Pacalaj. Ale jazdil som aj kúsok do sezóny a nejaké 2 mesiace som jazdil aj z tejto sezóny. Takže už sa pripravuješ, trénuješ? No, už sa pripravujem. A tešíš sa na to, aké sú tvoje pocity? A teším sa na novú sezónu, a tam bude bez pádov. A teším sa. Myslím, že je správne, že mládež sa venuje športu. No a pretože šport učí nejakú tú seba disciplínu a určite posúva ľudí ďalej. Takže ja som rád, že sa niečomu venuje a uvidíme. A ak ho to bude baviť, tak pri tom zostane. Keď ho to prestane baviť, tak presedla na niečo iné a uvidíme, ale tak zatiaľ sa mi zdá, že nejaký ten talent tam možno bude a uvidíme, ak sa to bude ďalej vyvíjať. Samozrejme, netreba si na niečom uletieť hneď na začiatku, treba makať a všetko si to odrieť a uvidíme, čo časom z toho bude. Speedway klub má na tento rok a najbližšie roky naplánovanú postupnú kompletnú rekonštrukciu dráhy. V tomto roku usporiada celkovo 6 plochodrážnych podujatí a najbližšie 27. apríla Jadranskú ligu Slovensko versus Česká republika.